Natáčaš? Áno. Dobre, natáčame video, že čo sa stane, keď obleješ vodou oheň, ktorý je že toluen, ktorý pláva na vode a sa nerozpúšťa vode, takže sa nedá zahasiť, tak ideme natáčať. Takto to horí, keď je len tak. Bez toho, aby bol obliatý vodou. Teraz oblejeme vodou. Tak horí, keď sa oblieva vodou. Nechám to tak, lebo to... Tak to horí potom, keď sa obleje vodou. A to som chcel ukázať, lebo sa mi už stalo predtým, že niekto oblieval takto oheň. Tak nech máme, že video, že čo sa stane, keď sa obleje vodou, že to sa nezahasí. Nechcem tam dať viacej, lebo to potom bude v gríle, vieš. Mm-hmm. Treba vyliať, tam je trocha vody, teraz to vidno tam plávať. Mm-hmm. To je treba potom vyliať, keď to vychladne. Ale je to dosť veľký rozdiel. Na vidomoči sa nemá oplievať vodou, ani benzín. To benzín by tiež takto isto mal horieť, aj keď benzín sa mi zdá, že by iný svinčík, toto je uhlí. Mm-hmm. To je nie... Sádze, kúrnik a nádom nám to ide. A to je to. To ryči, to není dobré. Však nám to ide dnu, mali sme zavrieť okno. Jaj, no to ma nenapadlo. Aj dvere. Zbehni tady dnu a zavri. Ale to už je. Už vypínam video.